Tieto tehlové novostavby sa nachádzajú v dosahu MHD v tichej lokalite Veľkého Šariša, časť Kanaš. Sú to štvorizbové poschodové rodinné domy, dokončené do stavu kolaudovaný holodom. Obývačka je prepojená s kuchyňou, a na poschodí sú ešte tri spálne. Pozemok je rovinatý. Ak hľadáte práve takéto bývanie v tichej lokalite, ale v dosahu MHD, zavolajte nášmu maklérovi a dohodnite si obhliadku.